Vítam vás u nového videa a toto video sa budeme rozprávať, že ako vyčistiť olejovú nádrž na motorovej píle. Budem vám o tom len rozprávať, ako som ja spravil, lebo už som to spravil dneska, ale bol som lenivý a nenatáčal som to. Takže tak, no, je to veľmi jednoduché, musíte mať motorovú pílu a toto väčšinou pri väčšine píl toto máte na benzín, to je také väčšie očko, tu máte na olej, to je taká menšia nádržka. Toto odkrútite a toto vyberete von. No, všetok olej sa pokúsite dať vonka z nej a vyliať ho, aby ste potom mohli zistiť, že či tam či bol ten olej bordel, proste, že či bol olej bordel. A dáte si dole lištu, aj pás, aj bočný kryt. Aj bočný kryt si dáte dole. Dáte si dole aj bočný kryt a vylejete olej. Dáte benzín, čistý alebo riedený, ako dávate do píly normálne, len to dajte do olejovej nádrži. A zatvorte to, dajte naspäť to víko a proste šejkujte s tou pílou. Potom ju naštartujte a nechajte ju ísť, popridávajte jej, aby ten olej, čo je v tom olejovom systéme, všetko toto, aby to vyšel. Všetko. Vypnite pílu. Vylejte ten benzín z tej olejovej nádrži. Riadne to vylejte. Nechajte, aby to aj vyschlo, alebo hocičím aj fénom to pre mňa. Ja som to vytriasol, nechal som to vyschnúť asi pol hodinku. Ono to pekne vyschlo. Prepáčte, možno budem chorý. A ináč asi budem chorý, lebo som pil studenú vodu. To som ja. A to svetlo svieti tam. Svetlo je tu aj tam. A tak, vylejte ten benzín von, to už hovorím 5. krát. Dajte naspäť čistý olej, motorový čistý olej, tam dajte. Naštartujte si ju a zase počkajte, popridávajte, nech sa ten benzín z toho olejového systému dá preč a nech už tam máte len olej. Zasnite pílu, dajte si lištu, dajte si pás a môžete ísť píliť ďalej. A to je moje, ako to ja robím, prvýkrát som to robil, takže by som nemal poučovať. A tak. A ešte prvému videu, čo som teraz hovoril tomu zoznamujúcemu, tak ja to robím podľa seba. Nesúďte ma, podľa seba to robím. Ako si myslím, že by sa to malo spraviť. Ak sa vám nepáči, tam sú dvere. Takže to by bolo len všetko a čaute.